Zbierka z rastlinstva je v slede mojich zbierok trochu iná. V tejto knihe som sa pokúsila v básniach aj v textoch zachytiť podstatu plynutia času a nášho života. Čo je bez lásky, je bez opory. Dokonalá krajina básne so stopami rastlinozvierat. Zrkadlo, nebo, kde sa duše neustále očisťujú. Večnosť je postavená z nevyčerpanej lásky. Čím viac sa blížim ja k finálnej časti mojho života, tak tým viac ma zaujímajú tie detaily, ktoré tento celý život tvoria. Ako to v podstate existuje, ako to vzniká, ako to berieme, ako sa na to pozeráme. Som sa usilovala, aby táto kniha bola napriek všetkému harmonizujúca. Aby som vedela skôr scelovať rany sveta, aj rany, ktoré ja dostávam, rany, ktoré dostávajú moji blízki, alebo aj všetci ostatní, aby to bolo v tom, že napriek tomu všetkému treba byť, pokračovať a starať sa o svoju dušu.